Najviac reakcií od vás počúvam na to, že OK, chcem sa zdravo stravovať, ale keď prídem domov neskoro z práce, už nemám čas alebo chuť si chystať jedlo, alebo naopak niektorí z vás zasa veľmi veľa cestujú, nevedia, ako to zvládať na tých cestách. Takže toho všetkého sa dotkneme tak, aby vy aj vaša rodina ste boli fit, aby ste mali v chladničke stále niečo, čo je zdravé, čo viete rýchlo skonzumovať a nemusíte sa toho obávať. Kavitál Academy sme spustili v októbri minulého roku s tým, že informácií o tom, ako sa stravovať, čo je pre koho najvhodnejšie, tých informácií je strašne, strašne veľa a cez to všetko ľudia si nevedia vybrať, nevedia sa v tomto množstve informácií zorientovať. Takže my sme si vymysleli túto akadémiu kvôli tomu, aby sme mohli byť ešte bližšie k svojim klientom, aby sme spolutvorili, aby oni pochopili určité princípy a pochody v našom organizme a aby si uvedomovali potom ten rozdiel, čo si dávam na tanier. Hej, buď si vedome ubližuje, alebo sa snaží niektoré zlozvyky a návyky zmeniť a naozaj ten jeho život môže byť potom o tom zdraví a o tej lepšej kvalite života. Človek celý život skúša niečo nové a prešiel rôznymi kúrami a chce sa, tak ako hovorila pani Karin, očistiť a dostať sa do nejakého takého balancu, nielen telo, ale aj dušu, takže asi týmto smerom. Niečo zdravšie, hľadá v živote niečo zdravšie. V podstate sa stále uisťujem v nejakých veciach, ktoré v podstate stále používam. Bola som 15 rokov vegetarián, takže nejaké tie znalosti o zdravie výžive mám, no ale tak stále hovorím, že vždy je sa čo učiť. Takže zase som si prišla nejaké tie veci ozrejmiť, možno sa niečo priučiť. Ja som tu už pol roka, ale na takomto semináru som prvýkrát, takže sa mi to veľmi páčilo a myslím, že budem teda ďalej chodiť, pokiaľ budem dostávať pozvánku. Cerka mi pomohla finančne a som si povedala, že idem do toho, takže som prišla z Bratislavy a už som tu začala, tak chcem aj pokračovať. Veľmi ma zaujímali tie recepty, pretože človek nemá toľko takú fantáziu a toto aj na zlým rozprávaní s týmito ľuďmi sa mi páči a odozdávame si navzájom nejaké skúsenosti. Čo ma zaujalo, zmeniť svoj životný štýl, upraviť si trošičku aj zdravie, aj tú postavu. A hlavne celkovo, aby človek prešiel na také ľahšie jedlá. No tak, no, celkovo, lebo človek už sa musí zamýšľať, že nemôžeme ísť s tou dobou minulou, ale pozerať do budúcnosti, hej, niečo stále nové vyvárať, niečo nové pripravovať. No a tak to, tu sa vzdelávame, učia nás, lebo je to lepšie vidieť, než sám človek, keď si niečo ako vymýšľa. Hej. Od začiatku mám strávu pripravenú podľa môjho rozboru krvi a podľa toho si aj varím, chodím si aj zacvičiť, takže držím sa toho, ako som mala odporúčané.